Tak počúvajte. Predstavte si, že ste na porade a niekto vás zaskočí otázkou, na ktorú nemáte pripravenú odpoveď. Väčšina ľudí spanikári, začne sa vykrúcať alebo rozprávať priveľa. A teraz si predstavte, že vy v tej chvíli pôsobíte pokojne, sebavedomo a každé slovo má zmysel. Presne to vás naučí tento prístup podľa knihy od Metta Abrahamsa s názvom Myslite rýchlejšie, hovorte múdrejšie. Autor ukazuje, že skutočná sila komunikácie nie je v dokonalosti, ale v schopnosti reagovať na nečakané situácie, zachovať pokoj a podať myšlienku tak, aby jej ľudia rozumeli a zapamätali si ju. Jedna z menej známych vecí, ktorú zdôrazňuje, je význam krátkych mostíkov. Predstavte si, že vás niekto zaskočí otázkou na porade a vy nemáte pripravenú odpoveď. Väčšina ľudí spanikári alebo začne rozprávať priveľa. Abraham zradí použiť mostík jednoduchú frázu, ktorá vám kúpi čas. Napríklad to je dôležitá otázka, rád sa k nej vyjadrím alebo predtým, než odpoviem, spresním pointu. Znie to nenápadne, ale dá vám to pár sekúnd na usporiadanie myšlienok a pôsobíte pritom sebaisto. Ďalšia vec je práca s príbehmi. Abraham tvrdí, že ľudia si zapamätajú príbeh, nie fakty. Ak na pohovore poviete, že ste odolní voči stresu, je to len prázdna fráza. Ak poviete, že počas krízového projektu vám skolaboval systém, no za 3 hodiny ste našli riešenie a zachránili klienta, hneď je jasné, čo znamená vaša odolnosť. Rozprávať v príbehoch je technika, ktorá mení nudné fakty na obrazy v hlave poslucháča. Veľmi zaujímavý tip je aj práca s vlastným dychom. Nie preto, aby ste sa upokojili, ale aby ste spomalili svoju reč. V strese máme tendenciu hovoriť rýchlo a tým strácame jasnosť. Keď vedome vkladáte malé pauzy, pôsobíte premyslenejšie a publikum má čas spracovať vaše slová. Abrahams dokonca odporúča v duchu počítať do 3 po kľúčovej vete. Ďalší netradičný pohľad je na chyby. Väčšina ľudí sa bojí, že keď sa zakokce alebo povie niečo nesprávne, stratí rešpekt. Abrahams ukazuje opak, ak si chybu priznáte a idete ďalej, ľudia vám veria viac. Príklad z praxe, prednášajúci sa preriekol a hneď dodal, asi potrebujem viac kávy, poďme ďalej. Publikum sa zasmialo a atmosféra sa uvoľnila. Chyba sa stala výhodou. A nakoniec jedna technika, ktorú málo kto pozná, je tzv. Rámovanie. Keď vás čaká dôležitý rozhovor alebo prezentácia, vytvorte si vopred rámec jednu hlavnú vetu, ktorá vystihuje vašu myšlienku. Napríklad naša firma potrebuje menej komplikované procesy, aby sme šetrili čas. Tento rámec potom opakujete v rôznych obmenách. Ľudia si ho zapamätajú, lebo opakovanie dáva jasný smer. Pointa nie je, aby ste sa naučili hovoriť dokonale. Je to o tom, aby ste vedeli myslieť rýchlejšie, no hovoriť múdrejšie. Aby ste v strese nespanikárili, ale využili techniky, ktoré vás podžia. A čo je najlepšie, tieto tipy sa dajú použiť v práci, doma aj pri bežných rozhovoroch. Všetky tieto tipy znejú fajn, ale bez tréningu vám v reálnej situácii nezostane nič. Preto autor odporúča robiť jednoduché cvičenia, ktoré vás pripravia na realitu. Začnite napríklad s mostíkmi. Vezmite si papier a napíšte si 5 viet, ktoré môžete použiť vždy, keď potrebujete získať čas. Napríklad to je dobrý postreh, zamyslím sa nad tým, alebo predtým, než odpoviem, upresním kontext. Potom si tieto vety precvičujte nahlas, aby vám vyšli z úst prirodzene. Keď vás niekto zaskočí, už ich nebudete hľadať, budú pripravené. Ďalšie cvičenie je s príbehmi. Vyberte si 3 vlastné skúsenosti z práce alebo zo života, ktoré niečo dokazujú o vás. Jedna môže byť o tom, ako ste zvládli stres, ďalšia o spolupráci s ľuďmi a tretia o riešení problémov. Každý príbeh skúste rozpovedať v 3 vetách. Čo sa stalo, čo ste spravili, aký bol výsledok? Týmto si vybudujete malú knižnicu príbehov, ktoré sa dajú použiť na pohovore, v debate alebo pri prezentácii. Ak máte záujem aj o návody a tipy, ako odpovedať na pracovnom pohovore, dajte vedieť v komentároch. Pri dýchaní je to ešte jednoduchšie.
Postavte sa pred zrkadlo a povedzte krátky príhovor alebo odpoveď na otázku. Po každej dôležitej vete sa zastavte a v duchu napočítajte do 3. Uvidíte, že váš prejav zrazu pôsobí oveľa istejšie a nie je to monotónna salva slov. Je to maličkosť, ale keď ju precvičíte, v strese vás podrží. Autor má aj jedno menej známe cvičenie s improvizáciou. Poproste kamaráta, aby vám kládol úplne náhodné otázky, na ktoré nemôžete byť pripravení. Vašou úlohou je odpovedať do 10 sekúnd. Nepodstatné, či je to dokonalé. Dôležité je, že sa naučíte reagovať bez zbytočného premýšľania a stratíte strach z toho, že musíte mať vždy pripravený scenár. A potom je tu rámovanie. Skúste si pred každým pracovným dňom napísať jednu vetu, ktorá bude váš rámec. Napríklad dnes chcem hovoriť stručne a jasne, alebo chcem, aby z môjho prejavu bolo cítiť kľud. Túto vetu si zopakujte párkrát cez deň. Postupne zistíte, že vaše rozhovory dostávajú jasný smer, pretože vaše myšlienky majú ukotvenie. Tieto malé tréningy možno pôsobia banálne, ale práve oni z vás urobia človeka, ktorý v nečakaných situáciách nezamrzne. A o tom je celá kniha nebyť dokonalý rečník, ale vedieť myslieť rýchlejšie a hovoriť múdrejšie. Ak sa vám tieto tipy páčili a chcete sa naučiť reagovať rýchlejšie, hovoriť múdrejšie a cítiť sa istejšie v každej situácii, dajte tomuto videu like a nezabudnite ho zdieľať s kamarátmi, ktorí by to potrebovali. Prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie praktické rady, ktoré vás posunú v práci aj v osobnom živote.